Moje... Fuj. Moje meno je Danko Presa. A teraz sa vám hlásim z úteku. Áno, z úteku. Lebo máš koho sa zabiť. Ideálne plány, jak ničiť Golgota. Už som v Bratislave, vidíte tam je skurvený barák. Vy to nevidíte, ale ja to ukážem. Dneska chcem vám pozdraviť Ložka Mrkvičku za to, čo Minecraft. Je to veľký úspech, to je Kasper Akustit. Stojí to 1 000 000 eur, takže vám neviem sa musím priblížiť. A kurva. Vidíte to? Že tam býva Golgot. No a to priblíženie ma naučil môj kamarát jak sa to volal ten? To bola vlastne kamarátka, mali sme už aj sex a ona sa volala, že Naka. Jaká bola? To bola tá kurva z tej našej triedy. Jak to volala sa? Ona sa volala... Neviem to, ja mám povedať. Volala sa to, že... Daniela Jahodová. To je taká kurva. Ona chcela na som tak sa s ňou má. Ale musel som si dať kondom. Mne to nepredali, takže som to ukradnul. A mama ma za to ide zbiť. A ešte mi našla plány proti Golgotovi. Takže je to pity. Vidíte to? Vidíte? A tuto je moja nula. Zatiaľ tu bývam. Nic moc. Ale ja to mám tam ešte tých už 7 miliónov. Na YouTube 7. No, tak. Musím sa s vami rozlúčiť, lebo už vidím tam, to je samko, kurva, už vidím policajtov, jak dildo, oni majú také cierne, to bol dildo, áno, to je na videách. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like a šťastné skurvené Veľkonoce a Veľký piatok dnes vás pomstí. Vidíte? Má choroba, ja ešte na konci vlastne. Som vám musel povedať, že uhydnete na ebolu. Dobre. Lebo mám číslo na FBI a oni vám to dajú, lebo som iluminát. Som Danko Presa. Iluminát. Odteraz už. Lebo pán Boh sa na mňa vyslal a ja to teraz iluminát. Ja som krešťan, ale iluminát, to je také dobré. Takže, určite s vami Danko Presa a vidno sme s vami od ďalšieho videa lepšieho, to bude asi Team Fortress 1 od mojho bratranca Xaviera. Ahojte!